Johnny English sa vracia. Dnes o 20:30 na Pluske. Bola raz jedna krásna princezna, ktorá sa... One prize, one golden glass. Oh, what should be? Vyzerá to ako kúzlo a pritom je to jednoduché. Vo Tú prinášame jediný paušál, ktorý vám každý mesiac vráti peniaze za neminuté dáta. Pretože nám záleží. O2. Bola raz jedna ježibaba so zlatým srdcom, najštedrejší bohatý brat a najškarečší kráľovský pár na svete. Alebo je to naopak? Pravdu vám prezradia dobré rozprávky, ktoré skutočne víťazia nad zlom. Nakúpte v Lidli a získajte jednu z troch rozprávkových knižiek s interaktívnym prekvapením len za €99. My venujeme detskému kardiocentru život zachraňujúce prístroje v hodnote celého výnosu z predaja. Lidl, na ceste k lepšiemu zajtrajšku. V e-shope Dr. Max aj sortiment pre krásu. Vyskúšajte inovatívnu medicínsku starostlivosť Eucerin s klinicky overenými účinkami. V akcii 2 plus 1 zadarmo na dermax.sk. Je len na vás, ako do našich nemocníc prídete. Či vystúpite rovno pred vchodom, doskáčete s každou topánkou inou, alebo vám niekto pomôže. V našich nemocniciach veríme, že kvalitnú zdravotnú starostlivosť si zaslúži každý. Aj preto otvárame novú nemocnicu Bory pre vás. Pre horných 5,5 milióna. Penta. Zlepšujeme zdravotníctvo. Objavte Renault Arkana E-Tech Full Hybrid s cenovým zvýhodnením až 2400 eur. Renault ihneď. Na internete to často vyzerá, že si nič nedarujeme. Ale vďaka dátam sa vieme aj spojiť a venovať svoju energiu tam, kde je to potrebné. Neváhame dať pomocnú ruku iným, či prírode. A keď ide o život, darovať aj kus seba. Máte za to náš rešpekt. A radi sa vami necháme inšpirovať. Preto vám darujeme nekonečné dáta do konca júna. Len tak, za to, že ste s nami. Rešpekt je všetko, čo nás spája. Poviem vám, čo chcem od života. Tak napríklad skočiť s ľadovým kľudom do nových zážitkov. A platiť radšej za svoje koníčky, ako za účet. Vidíte to rovnako? Založte si M-konto a pridajte sa k našim spokojným klientom. M-Bank. Život na prvom mieste. A ja taká zdravúčka, cingilingi bom. Zdravé ceny rada mám, cingilingi bom, bom, bom. Najzdravšie ceny tento mesiac len vo vašej lekárni. Magne B6 na zmiernenie príznakov nedostatku horčíka. Pri kúpe Magne B6 100 tabliet získate 60 tabliet za 1 cent. Sudokrém Multiexpert na podporu liečby plienkovej dermatitídy teraz za akčnú cenu. Ibalgin Rapid Caps, ľahko rozpustné, mäkké kapsuly s tekutou účinnou látkou, ktorá sa rýchlo dostane k miestu bolesti. Pomáha pri rôznych typoch bolestí. Vaša je naša slovenská lekáreň. Páči sa? Dnes máme práve pre vás čerstvúčku špecialitku, v ktorej sa svieže kyselinky snúbia s nádhernou sladučkou vôňou. Tieto čerstvé jahody sú také, že dovidenia. Dovidenia. Dávame si záležať, aby ste u nás našli len to najčerstvejšie ovocie plné vitamínov, výraznej chuti a podmanivej vône. Koop jednota, najčerstvejšie domáce potraviny. Prečo sa mi doma hromadí toľko púdor a tašiek? Pretože chcem. A pretože púdra má akciu 1 plus 1. Teraz už aj v ďalších mestách po celom Slovensku. Objednaj si čokoľvek chceš, kedykoľvek chceš. Púdra. Milk
Milka. Jemnosť chutí lepšie. V Tete sme označili červenou cenovkou tisíce akciových produktov. Objavte a vyváže kokolino v klubovej zľave za 3,69 alebo dvojbalenie zubných pást Senzodyn len za 5,39. Kúpite aj na www.tetadrogerie.sk. Bazénová piesková filtrácia pre bazény až 6x3 metre so 7-cestným ventilom len za 99,99. Hecht, špecialista na záhradu. O čom sa mi dnes bude snívať? O reproduktore, o kávovare, o konzole? Alza ti splní sen o čomkoľvek. Kúp napríklad hernú konzolu PlayStation 5, ktorá ťa vtiahne do hry. Teraz aj s poukazom na nákup hier. Elektro, rýchlo a jednoducho, Alza.sk. Rexona predstavuje nový pánsky antiperspirant Rexona Maximum Protection. Číslo 1 na Slovensku v ochrane proti potu, aj v extrémnych teplotách. Bez potu a zápachu. Dokonca i počas náročného tréningu. Bez potu a zápachu. Rexona. Trojnásobná ochrana. Rexona Maximum Protection. Nezradí ťa. Neváhajte. Obstarajte si MGZS alebo MGHS teraz s metalízou zadarmo. U všetkých predajcov MG. Užívajte si televíznu zábavu kdekoľvek. Príďte si k nám po internet a televíziu a darujeme vám internetovú Orange TV na 2 roky. Orange. Ja mám alibi. Bol som nakupovať. Veď vaša peňaženka je plná peňazí. Ale ja som bol vtedy nakupovať v Kauflande a tam je všetko ozaj lacné. Ozaj? Máte radi výhodné ceny? Doprajeme vám ich. Už od nedele K-Classic tvaroh otučnený 250 gramov za 79 centov, K-Classic Aidam 250 gramov za euro 79 a z Kaufland Card Krušovice svetlé pivo pol litra za 59 centov. Kaufland. Poznávaš tú jedinečnú chuť? To je chuť zábavy. Daj si Desperados a prilej do dňa zážitok. Desperados. Nikdy nestretla toho pravého. Keď to príde, nebráň sa tomu. Až v meste, do ktorého vedú všetky cesty, pri fontáne lásky. Máme legendu, ak vezmeš niekoho mincu z fontány, ten sa do teba zaľúbi. Áno, si vystrašená? Pretože som modern, ty si to chcela. Sa do nej zaľúbia. Alebo ja, alebo New York blázni. Hneď štyria. S koľkými chlapmi chodíš? Nechodím. Tí chlapi ma nepoznajú. Sú len trochu očarovaní. A ona... Práve som na teba myslela. ...sa musí rozhodnúť, komu otvorí svoje srdce. Rande v Ríme. Vo štvrtok o 20.30 na Pluske. A ty tu čo robíš? Čapujem. A ty si nemal točiť film s Fialovou Janko? To je do... Však to je Polnišová. A to je do... Polnišová, takže vy tvrdíte, že ste herečka. Ja som absolútny Oto 2007, ja. A my sme absolútni debili, že? Áno. Áno, humor. Profesionáli. Tak zajtra? O 19.30 na Pluske. Ani ho nespoznáte. Je to tak, že ja odídem z domu, vy tam prídete so svojimi kamarátmi, kolegami, niečo spravíte, ja sa vrátim domov a ani to nespoznáte. Môže to takto byť. Pyroman. Je to herečka. Áno. Takže by to mohla byť Anička Šišková, Martuška Sladečková. Zaznelo to meno už v tejto malej úvahe. Áno. Tak to je jasné. Tak to je Marta Šišková. Inkognito. V novom vysielacom čase vo štvrtok o 20.35 na Jojke. Nechcete čakať? Pozrite si už teraz na JOJ Play. Marek, ten sa nikdy nezmení ani nezmenil ani kvôli nikomu. A kvôli tebe? Chcela by som tomu veriť. Kde je otec? Nejaký starší pán skočil zo strechy. Sanitka tam už vyráža. Ja len potrebujem vedieť, či v tom lietadle bol naozaj balok. Všetko tomu nasvedčuje. Ak teda naozaj umrel, tak nám ho čím skôr priveste. Nemocnica. V utorok o 20.35 na Jojke. Zmizte, prosím vás. A hlavne sa upokom se všima. Rýchle, hlavne, to je jedno kam...
sa telefonovala? Sestře, má nemocnou holčičku, tak si mi měla hlídat, víte? A co pak můžu při tomhle tom bordelu? Nevíte, jak dlouho to ještě bude trvat? To si ještě počkáte, ty hračte vypadnou. No, prosím vás, je mě umělkyní tady. Pětkrát sedmička Rizling. Bylo vám známo, že vám pan Trojánek prodával padělky?